Počka, čo? To si robíš prdel teraz, som sa premeniť. No infikovaná na neinfikované, hej, počkaj. No je, poď sem. Ty ideš pekne preč. A ty tiež. Ó, čo to je? Ó! Si blázon? Nie. Tak. Tam je fair coin? What the hell? Čo to sekol, ne? Brasa! To asi ne, kámo. Takže buchne, okej. Čo sa? Všetko pohod? Wow! Nope, nejdem ďalej. Nope. Ideš preč pekne, kamaráška. Čo som povedal? Kamoško. Ne, nič také. Žiadna ruka zo zeme. Na mňa nebudeš takto len... fuck you. Nič také, kamoško, nič také. Takto si ma priťahovať nebudeš k sebe. Stantne preč. Tak a preč. Up, yep, dobre, sa posúvam preč. Toto je iné dobré začatie videa, ty kokos. Ne, prečko ti hovorím, kámo? Nedávaš mi damage, ani ma neberieš k sebe. Kašľaj na to. What the f... Pokoj. Bože, ak to nevieš, tak to nerob. A ja ho teraz zabijem, tam je rovno golem pri ňom. No jasné, pospawnujú ich tam. Tak. Dobre, viem, tak tie ruky by mali zmiznúť. Cool, miss. Nepadá z týchto golemov náhodou niečo akože... Dobré? Či ne? Ty kokozala tam chce dobré veľa. Tí do golemov je asi dobré nebezpečné akože. Prečo z neho niečo nepadlo. XPčka, jasné, to je potreba. Nepadlo z neho nič. Čiže? Ja, že ten nakazená kobotnica, už som išiel plakať normálne. Je to len celé čas pri barku cukrovú trst... Daj mi za to. A to je som dobrý debil, ty vole, tak tu mám toto presne. Ale týchto sa človek ani báť nemusí proste. Tu človek, čoho sa má báť, mal by, sú proste herd. Mám pocit, to sa tý, ten zo zeme, vysoký cápek. Že ten je docela problémový, ak sa hovorí. A ja sa bojím, že tu v lese v jednom proste bude hniezdo. Má zase Call of the Hive, ja neviem prečo. To nie je nikto zaseknutý. A začo tam na strame ten kolom už na nie. On to furt je. Ak tam buď, keď sa ti tam páči. Dobre, ja sa im vyspať reálne. A ideme miniť niekam. Do nejakej jaskyne, ale tentokrát by som asi šiel skôr do toho... ten svet preskúmať inak. Lebo... no, áno. Dobre, ešte z čoho sa dá... čo sa dá to, tohto robí, aby som vedel. To je čo? Infested... Restuit. Zase, čo zase sa chcú robiť? Ha? Infected piece of... rip of assimilated creature. Super! Ale z tohto sa dá čo robiť, by som rád vedel. Rotten egg. Super. Reeking ribs. Oh. Oh, počkaj! When in man hand. Toto sa silný meč. Kúknem, či mám, lebo železo mám, ale tieto neviem, či mám. Mám presne, ja vyskúšam ten meč vycraftiť, čak čo. Za pokus, ak sa hovorí, nič nedáme, ne? Otvorím jednu kosť. A dve železa tie by mali byť tu. Ty kokšo, poď, vyskúšam, keď už. Na nič iné, počkajte, jak to bolo, takto. Takto, takto a takto, takto určite ne. Takto. What the hell? To je aký veľký meč, nerob. Ty kokšo. Má nejaký, nejaký status, že proste... damage na oponenta, alebo mu dá krvácanie, alebo niečo? Ako neviem, ako potom môže vymeniť za tento steel, keď náhodou sa dosera. Mám tu ešte nejaký materiál, lebo keď pôjdeme miniť a zistím, že nemám, tak mám, obr mám.
Dobrá hlava. Pekne, ale sa vede pekne do toho dať, to sa mi ľúbi. Že proste keď už to bežíš do toho wireu a chceš to... Hello there. Chceš zomrať? Tak proste ten wire ťa ako keby púšťa pomaly do neho a tým veľmi furt dostávaš damage, čo dostal zabité. Dobre, neviem to tu komentovať, lebo normálne strátam sa vo vlastných oných slovách. Každopádne, otázka je o creeper. Prosím, ten creeper má odkedy armor? To je tank? Yes, dobre. Ten skeleton má upgradenutý look, prosím ťa. Inak ten minulý diel, toto bol, jak som hovoril, čo bude tá komédia, keď sa tie portály spawnú vedľa seba, hej? A, no. Oni to aj urobili. Tá hra ma počúva. Dobre, to dúfam, že bola ona. Kokoza, som zabudol, že tu je ten onný sent niekde. Furt som nezistil na čo hento. Keď to je iba hríb. Dobre, každopádne, tým, že všetko, čo bolo narendrované predtým, takže my jedine môžeme... Táto dedina vyzerá dosť sexy, tam by sme mohli ísť. Počkaj, jak sa pozrieme, to je, tá dedina je tam, takže... Jop, loď. Tým smerom. Keď som už myslel, že tam vidím sklna. Že skvid. Maboj. Je to drevo. Tak ja milujem. Hen, ja mám batoh, ktorý má v sebe crafting, ale ja idem po craftingu, ktorým... Jaj. Vidíte, toto je tá logika, ktorú ja nevyužívam. Proste mám tu perfektný backpack. Ne, dve, ne len jeden, hej, mám dva reálne. A to nevyužívam. Teraz sa bojím, že čo sa spavne predo mnou. Inak komédia bude, keď tí paraziti budú mať tie hniezda niekde kokos pod vodou v tých jaskyniach, presne teraz som to povedal, Sand is active. A oni začnú vyliezať spod vody reálne. A to nebudú malinký paraziti, jak je ona rybička, tak to bude parazit, ktorý tý kokos bude trikrát väčší, jak ja. Dobre, to niekde by mala byť tá dedina, to sa mi zdá. Poďte by som mohol zobrať I love books. A už mi zas mrdá, ty vole. To bolo narendrované, alebo ne? Ide to tam skúsiť speedrunnúť, či naozaj tam je to dedin... No, naozaj tam bude, lebo mapa pivole renderuje to, čo tam je. Zaujímavé. To je to všetko, hej? Ten... A to je čo? To ja som nebuildil. To tak levituje nad vodou. Čo to má byť? To nemôžem aj pick-upnúť, what the hell? Blast resistor... Toto je čas meteorit pilar. Berem, díky. Či sem padol niekde meteorit alebo nejaký náznak, že tu bol ten... Ja som sa padol do vody, tam nájdem preto. Ó! Loď, ty svinia! Dobre, serem na to. To nie je tá dedina, čo mám pri baraku. Som si myslel, lebo má podobný tvar, lenže tam nie je tá veľká väža, tu není. Tá archer väža, dajme tomu, hej. Ja neviem, jak sa volá. No toto je zaujímavé. Blast resistant 540, blast resistant 540, obidve. A tu je to zas! Čo to má byť? Má niečo naznačiť, že sem práve ide padnú nejaký veľký meteorit, alebo... Ja nechápem. Keď padne, tak... Asi som skončil v tom momente. Chleba, prečo ne? Ani tak... Wow, počkaj, books. Načo som tam hodil tie gunpowder, ja som debil. Tak idem radšej sem, lebo už vidím, že hovorím chujevino. 300 takých chleba, no tak ja nerána odnem... Ty vole. Ja neprídem o jedlo, ani keby, že chcem. Ide pozrieť ešte hentie dva baráky. Toto ja rád vidím, toto ešte radšej vidím, môžem aspoň zničiť krompáč, ty kokšo. Ty kokos, koko krompáč, čo by to ty vole. No to... Ó, ne, teba bude dispenser. Ty, môžeš preč, aj s tebou. Ale potrebujem to seba bloky. Prečo je proste červená strecha zrazu? Tu niečo bolo? Alebo ja tento barák vidím prvýkrát takto... ...otvorený. Ale toto tiež rád vidím. Ne, fakt tento barák vidím prvýkrát. No je random červená podlaha proste. To je dobrý knihomov tu bol. What the f... Tu má 15 schodov ten barák. Jasné, každý si zasadí... Oh. Nevadí.
prosím. Čo to? Music disk. Čo to je? Cargo landing capsule. Hej? Toto je kapsula. A mám music disk. No nič, to si vypočujeme instantne, ak zoberiem ten music. Oh, box. Ah, hen. Nemusím to brať. Teraz, aby som mal zapnuté oné. Jokeboxy mám, dobre. Teraz. Viem si predstaviť takýto poriadny podser od nejakého disku, že by mi normálne hodil hordu. Že by som ho tam dal a že a marčili by na mňa všetci paraziti. More, to sú samé atomové hlavice. Ten sú to, že samé dediny okolo mňa. More, barák uprostred ničoho. Cítim to asi tak, že niekde začnem kopať, niekto mám za sebou. Môžem začať kraftiť tie granáty a také. Určite chcem vykraftiť ten F1 granát. Dobre, a dosť. Počúvaj, mne nič nejde, čo to je? Už choď na to! Ježiši, to plávanie v týchto starších verziách je strašné. To bude. No áno, soď ma dole. Až to padne, sú ďalšie veže, alebo som tu bol. Tu je ďalšia hlavica. Dobre. A! Tomuto už chýba všetko. Prečo asi? Tak keď si zoberiem, že tento scrap z toho ABSOSu potrebujem, čo je toto na čo? Gun repair kit. Zbranie to asi moc nebudem, takže asi toto pas. Ho? OK. Sa mi naozaj proste vyrenderovalo niečo, čo vidím prvýkrát v živote v tomto mode. Takže presne tam aj skončíme. A odtiaľ, keď sa tam dostaneme, tak ide sa proste majniť. To je čo? To je nejaká zakúcanina, alebo... Neviem, jak to oni myslia, ale díky za pavučiny. Oh, no áno, presne tam nejdem. What? Týchto pavučin sa to toľko dá urobiť v tomto móde. Idem zase správne? Nejdem, tak o to. Oh. Čo? Mňa niečo zobralo a hodilo o zem. Alebo čo sa stalo práve? Som proste dropol, hej. Klasicky som išiel a proste ma niečo hodil. Ja neviem, či ma to vrátilo naspäť, alebo... Čo to bolo? Zaujímavé. No som na poli, to by to malo niekde byť. Čo by? Ne, to je proste drt. Super. A ne, to malo byť pri tom. Indeed, je to tam, dobré. Čo je zase toto? To je atomovka. To je... Neskutočne. No to je proste kemp. Koho? Môže villagerov. Je to dobré villagerov. Abo villagery tu sú iba zajaci. Ó. Ježiš, vy ste... Ty si ho zakopal proste na mieste, alebo čo si s ním spravil pre... Oha. Koňa neviem, čo budem mať, ale chcel by som mať do ryti koňa. Máte tu aj akože reálne niečo? Alebo... Uľahčím vám prácu s týmto? Nevšimajte si ma. Každopádne... Určite tu nebudete mať nič viac, čo by som mohol zobrať. Teda... Pomôcť vám zbaviť sa toho, ak sa hovorí. Teda mohol by som sa aj zbaviť nejakých veci. Že nemám akých. Lebo mám... More, mohol by som si urobiť aj tu poriadok, všade napríklad. A čo mám, bricks? Goldblock? Ty kokos, toto nie je skutočné. Ja mám príliš plné. No jo, toto bude zaujímavé. Dobre, ide nejaká hora, do ktorej by som sa mohol... ...kopať. Koľa keď to naserem, ja sa podkopem pod seba, vieš čo? Idem od toho kempu. Pod ten kemp, a od toho kempu idem proste dole. Prečo mám slowness? Nehovor mi, že som dostal niečo. Bro, čo mám? Fucking hell. Sú zvuky, ktoré som v živote nepočul, bráško.
Teraz o to sa radiaciu. Je to tu niekde okolí? Super, dobrá mapa. Kokos. Toto znie jak prasa. Ja som sem došiel natiežiť materiály, nezomrať. Ty kokšo bráško, ja som bol... Ježiš, toto bolo šťastie od Boha. Prisávam, že som mi ostali dve hapka. Jaj, toto bolo dobré, toto bolo. No nič, ale aj tak zomre more na toto radiáciu. More, ešte meteorit padne sem. To čo je toto? Sú proste okolo samej lávy? Celý čas moc nízko a potrebujem zvyššie. A tungson, hneď, dyk. A kopr, tomu ver. To mi daj hneď za koblak. Tak, áno. Kopris. Ja zomrem zase ty vole kvôli tomu, lebo som dostal random, neviem ani čo. Aluminium kamoško, to je len dobré znamenie. Ďalšie wiry, alebo ďalšie proste, no, áno, sa budú vytvárať. Nemám ani uhlie, ja nemám nič. A sedlo mám, na konia, ktorého neviem, či vôbec túto sériu uvidím. Čo vlastne to všetko z toho kopru dá robiť, toto ma to zaujíma. Ja som zatiaľ craftil len jednu vec, že my potrebujeme ten vylepšený kopr. A s tým vylepšeným koprom sa toho dá robiť o podstatne viacej, no s týmto presne. Tak, moc viac sa nedá. A s klasickým koprom ešte raz sa dá niečo robiť, alebo nie? Takto, klasický koper. Na to ja som zobral tiež ten istý koper, keď mi to ešte raz. Tak, 19 vecí. Munície sa hlavne robí s týmto koprom. Podľa mňa, ja som dostal túto chorobu, viete čo? Z... Počkať, nejde to bylo, či bolo, že som sa tak prebehol? No podľa mňa toto, čo mám celé, je z toho, čo som sa nadýchal, z toho, čo som ťažil to uhlie. Toto, ten light dust, alebo čo to je. Tak z toho to je podľa mňa. Čo proste len kašlem, ja nemám nič viac, nič menej. Ty veľké ten kopris ani neviem, na čo ešte využijem, tak ho tu je plno. On sa použil skoro všade, takže ako ten kopr bude dosť potrebný. Dig aluminium s tungstenom. Let's go. Weakness, už to je v prdeli, ty vole, čo som sa zase nadýkal? Cinnabar. Neviem, že to je zase nejaké farby, to je farbivo. Ow. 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 Berem to. Každopádne. Máme nový typ brnenia, práve som našiel, more. Iba ďaká tomu, že to je toto. Interesting indeed. To čo je? Iron Shot Armor Plating. Military Grade Circuit Tier 4. Gas mask. Ty kokos, to je drahé. Polymer! Čo je polymer? Ja neviem, jak sa robí polymer. Alebo to bude nejaký... Joj. Zoberiem tento kopri, zaotáčam to, lebo tu je nejaká voda, ty vole. Thank you.
proste v okolí, niekde okolo mňa dali proste scent. A scent je aktívne. Ale ne. Ne. Není dobré. To není dobré, štvrtá urobím, bráško. Deň 60, no nič, ja musím ísť domov. Čo by som mohol, ja sa proste vyložiť preč. Či z tohto. Ti pavučiny ešte, počkaj, ukáž, čo sa dá robiť, čo, ty kokos, 13 vecej. To čo je? Longbow. Bugnet. To ne. Toto už vyzerá zaujímavé. Miasm. Gore combat bow. To není ťažké na stavbu toto. To možno... Ty si blázon. Ten armor je síce nič moc, ale ten... Rapture bomb. The hell. Host tentacle. 12 atak. Proste jedinú vec, čo treba proste vždy robiť, je zabíjať. A ja je zrovna jedna taká vec, čo ja nemám absolútne tie veci. Ty kokos, ten polymer som ešte v tejto hre nevidel, akože nebudem si klamať. Myslím, že som bol spraviť nejaké zlaté jablká, ne? Neblokuje vina. Vychádzajú iba dve doryti. 200 zlata, čo mám tu, plus zlato, čo som naťažil. Ktoré je úplne 100% niečo mám v tomto batohu ďalších. Dobre, viac mám, tu mám ďalšie. Dobre, tak mi vychádza toho troška viacej. 19 len z tohto. Dobre, tak 29. Plus ešte to, čo som naťažil, čo som kam dal zas. Lebo ja tu povyhadzujem veci preč a ja to potom neviem nájsť. Ty vole, čistý ja. A tu zlato. No moc som ho nenašiel, ale... Pohoda. 29 ho mám hovoriť, že? Tu by nejaké oblaka išli z toho spraviť. 3. Prečo ne? 6 golden epoch, to je akože vôbec nezle za mňa. Lede noc. Ak vidíte, ja skúsim enchantovať toto, tento diamantový krompáč, že či náhodou by ma pustilo aj na vyššie upgrade, aha, že efficiency 1, 2 alebo unbreaking. Chýbajú XP-čka. Hovorím, ja by som tých parazitov aj zabíjal, ale proste ty kokos. Takže je to príliš ťažké a teraz došla ešte štvrtá úroveň, ty kokos. A povedz mi, jak mám teraz, ja neviem ani čo sa bude spawnovať, štvrtá úroveň už je... hodne vysoká úroveň, akože nebudeme si klamať. No počkáme na hordu a podľa hordy zistíme, čo sa bude spawnovať všetko. Lebo ako... Nevidím tu rúžovo. Ešte, aby sa nepovedalo. Daj mi granát. Poďme zatiaľ skúsiť vykraftiť ten... Tejveľ, tak nejdeme vykraftiť, nejdeme... Dobre, po horde vykraftíme TNTčko. Tá, áno, TNTčko, potrebujem urobiť ten F1 granát. Ale čo zatiaľ ten granát potrebuje? Urobím všetko okolo. Steel a... Heaty coil. Jasné. OK, takže rozpalíme si našu... mašinku a potrebujem tento steel čisto, toto je čo, tungsten ingot, z toho tungstenu sa nedá robiť polymer alebo niečo. Čiže to je totálne iný ingot. Totálne iný ingot. Perfektné. Dobre, rozpojili si našu pekelnú mašinku. To bude stačiť. Potrebujem robiť tungsten wire, z toho sa robím tak 6, potom robím platy, to nie preto. Plate stamp. Tak sa bude pomaličky dávať, ak sa zohraje, počkaj, ešte kúku. Hovoríme o granáte. Je to tungsten. Čo mám? Steel. Shit. Tungsten. Veľmi dobré, potrebujem tie platy a potrebujem steel. Dobre, 13. Ešte robím nejaký ten tungsten wire, nech sa to nedá do neho. A len ček dve uhlia ešte. Každopádne, to by stačilo. Dobre, mi tu umrdalo to uhlie. Každopádne, toto tam náspäť, to budeme ešte mať. Holy.
to... On má Geiger counter! Vedel by sa to asi nedostane značom. A chcel by som ísť zabíjať. Jednu noc proste pôjdem von a pôjdem vraždiť, alebo potrebujem XPčka. Aha, niekto sa nám tu chytil. Dobre. Grenade. Dobre, potrebujem železo. Takto. Robím ich viac, keďže som ich toto spravil. Heating coil. Čo sa z tohto všetkého dá urobiť? Flamen BF. OK. Ale potrebujem tento F1 granát hlavne, takže steel, TNT, čo nám už iba chýba. Dobre, idem urobiť tieto chesty, lebo ja tu nemám nič, ty kokos. Dám ich takto. Prečo ne? Bude to bordel jak hovado, ale tak ja to nevymyslel, vymysleli ste to vy. Som zvedavý, či mi tie dispenzery zničia, alebo mi nezničia tie dispenzery. Oh. Super, despawn, brother. A som zvedavý, jak účinné budú tieto ohnivé ostatné droty. Pretože tá horda, tým pádom, keď oni sú hákliví na... Ty kokos. Čo? Dobre, ten zvuk sa mi dosť nepačil. Ty kokos! Čo sa deje? Ja som ešte spustil túto len lávu dole, ty kokos, aby to rozmadal ešte rýchlejšie. Ty svinia! To teda určite nie. Všetko spustiť, všetky oné defensky. Tak. Dobre. To deaktivujem znova. Dobre, zobral som to. Mne sa to spavne beacon vedľa mňa, ty si blázon. Ešte chalám by chcel zautočiť po mne. Dobre. Ty kokos, to je neskutočné. Dobre, to si iba ty fair. Tak, pusti znova. Čo si blázon. Neviem, čo sa deje, ale počkať, vidíš? Toto Armored Reinforced Glass. To nemám moc veľkú silu, tak prečo som to... Aha, to je tak jednoduché. To je tak jednoduché, nechceš povedať. Iron Barry a proste glass. No nič. To budeme musieť spraviť a dáme si to nejak takto, viete, nech vidíme proste, čo sa deje okolo nás, však nevidíme nič. Pre golem. Teraz tie golemovia idú veľmi dobre dole, to sa mi strašne ľúbi. Idem takto viac. Tak, daj tam hlavu a dostal som sem a spáli. Ďalšia! By stačilo už. Kokos, ja vidím von a okolo nás nebude nič iné, iba všetko... Ježiš, nie, toto neznie dobré. Kokso. Dobre, máme tak perfektne účinný barák a ochranu proti tým parazitom. Ty, ja som strašne spokojný s tým.
Ty kokšo. A už jeden. Už moc ako. No ten. Yes! Dole. Tak, hory, ježiš pekne, veľmi dobré, oh shit. Ha. Instantne hit aj po ňom. Čo si blázon, tak sa mi to ľúbi. Dobre, poďme sa pozrieť hore. Jak moc veľké škody sú. Ok, zo pár parazitíkov. To neviem, čo bolo za zvuk. Jeba, zo pár parazitíkov tu je. Tu celo malo škody. Vo vzduchu to nejsú. Štvrtá úroveň. Myslím, že pohode sme to dali. No, myslím, že to je dosť pohode. Tam sú ešte one z nich veci, to si pôjdem pre ne. Pôjdem a idem. Tak. Neviem, čo je to bol za zvon. Neviem, kde to pekne zhorať, počty. Tak. No jo. Horda ďalšia za nami. Tento ML ide dole. Ja mám fear z niečo, nič. Tam proste v strome je jeden fair, hej. Ale mne tu... Niečo mi tu chodí. Ale neviem čo. Som rád, že tento ohnivý barbák funguje, ty vole, parádne. Hej. Sami parazity sú teraz na povrchu. Vo vode není nikto. A keď ja potrebujem do ryti, oné, vieš čo? Piesok. A koľko okien dostaneme, keď vykraftíme? 8. Keď vykraftíme ich 16, keď ich dáme, tak bude veľmi dobré. To je fair kôňan to hore, alebo čo to tam je pre boha? Fuj. Aj golem tam je. Staknutý v strome chaláni. Takže náš barák zatiaľ vydržal. Ja mám fear z ničo, nič proste. Ty máš ešte pancier, hej? Dobre, ty tank. Poď sem. Poď sem aj ty. Jau, ty si mi minul. Tak, to ne teda. Nič také, žiadna špina okolo. Ja mám furt fear, ja sa otáčam okolo seba, že čo to do ryti môže byť. O nie. O nie. Kámoško, toto... Nie. Ty si na akej úrovni už. Prosím! Spadol bombera na mňa! Dvoch? Dobre. Hneď pri prvom boji som spravil 3 chyby. Nemal som golden appko aktivované, nemal som shield a boj skill je mŕtvy. Takže... Toto napravíme a tentokrát ten ideme rozmrdať celý ten beacon, aký je. Si. Dáva, on je vyhral ten smrad. To je možno kuriózne. Teraz ideme rozbiť tento beacon, ktorý tu nemá čo robiť. Prosím ťa, ty si nerob ani prdel! Nemu to nedáva damage od marmor. Od marmor! O, tak to určite ne! Fuh! Nie! Ani za Krista! Žiadny pavúk po... Typy... Presne o týchto píknoch hovorím, že tu nemajú čo robiť.
Oh my bože. Tieto kvitky sú strašne niečo, hej? Čo to je? More! Kde ten pavúk? On ešiel za mnou? To pavúka musím odpovedať. Ja musím ísť. Neviete, čo ja musím spraviť? Čo ja musím ísť, je spraviť... ten granát. Incendiary konkrétne. A odpáliť to. Hen. Kde ten pavúk? Lebo toto, to je hniezdo, on začne spawnovať obrovských parazitov, to nie je dobré. No, máme tu bombera. Ty kokos, toto presie je toto najhoršia vec. Ten beacon. Dobre, bol som nazbierať trocha piesku. Takže teraz, keď vykraftíme to TNTčko, jedno. Budeme musieť vykraftiť ten granát, hej. Dobré je, že ten beacon je tam, a nie tam. Počkaj, jak sa robí ešte ten incendiary? Toto ešte chcem urobiť, toto okno. Keď okrem iného budeme kraftiť ten piesok. Nech vidíme okolo seba, nemusím chodiť do horného poschodia, tým pádom ten rebrík môžem rovno aj zrušiť. Lebo to ani byť nemusí. Ale čak, ja som tiež taký dobrý idiot, kokos, však ja mám tieto ploty, čo neprerazí len tak niečo. Čo neprerazí nič, takže ja môžem urobiť to. Že tam takto. Hej, ja tam môžem dať takto. Ups. Dobre, máme jeden plot menej. Dobre, nemáme. Môžem to takto, hej. Aby som vedel proste, čo sa deje. Á, som smaraz. Tak. Ale chcem presne vidieť, čo sa deje, odkiaľ čo ide. Jaj bože. Niekedy naozaj nerozmýšľam. Dobre, máme nejaké tie okna na potom na vytvorenie tých reinforcnutých okien, keď tak. A zatiaľ to cítim na takéto. To by vyzeral jak bunker, ty kokos. Kde mám ten beacon? More, mne to spadlo beacon. To si robíš prdel, hľadám, mám fear. Ja mám fear. A z čoho? Kde je ten beacon? Dobre, beacon. Au. Kde sa spavnul ten čupajzen? Reaper. O, nie! Hu! Nie! Nie, nie, nie! Žiadny Enderman. Nič také, doriti. No, takže. Toto je to, čo mi ostalo po... Endermanovi. Lebo ja som skočil na barbed wire, ty kokos. A pro... ty vole. Jaké stresujem to neskutočne. A toto? Je nový backpack. Lebo ostalo mi len toto, čo je v tomto. A tam, kde som mal diamanty, obsidian a tak, tak ten zhorel. Ten zhorel, ten tam. Ten skončil, ten už není medzi nami. Choď tam. Choď prosím ťa a zhor. Daj mi pokoj, more. Jaj. No, ja som si aj hovoril, že všetko ide príliš dobré. Dobre, nevadí, nemáme diamanty, nemáme obsidian, to není také bolestivé, máme krompáč, to je pohodička, to je jedna... Nestratil som tam toľko veci, teda aspoň neviem, ja už poradane neviem, čo som tam mal. Čiže to docela na hovno. Ale dobre, tak dôležité veci máme tu, našťastie to nenehávam až všetko až tak, tie dôležité veci, čiže nesere ma až tak tá strata. Myslím, že som knihy tu mám, hej, dobré. Neč, to je to v pohode. Mám krompáč, to ma nesere, lebo kebyže prídem aj o ten krompáč, tak to ma troška nesere dosť. Lebo všetko, čo som mal, bolo nahraditeľné. Aj tie gate, ktoré som stratil tam. Všetko je v pohode. Ja som si proste len vrátil ten oný backpack. Aj keď ten tiež nemusel som si vrátiť, ja sa hodne vyhodil, lebo proste nepotrebujem, nebudem tu čitovať vo všetkom tým voľom, dobro zhorol. Takže ten som si vrátil, no už ho nemám. Takže takto. A ako veľmi, ako, ja neviem, čo mám ešte určite robiť, máme všetky skoro veci more na urobenie toho F1 granátu, čo asi aj ideme urobiť, lebo... Dobre. To je random. Každopádne, poďme ho spraviť. Dobre, potrebujeme tieto steel plate, TNTčko musím urobiť, to som, neviem, trošku. Však si správne pamätám, tak TNTčko sa robí takto. Jep. Máme TNTčko, teraz potrebujem nájho tieto pláty a totok a ak si nemýlim, tak to sa robí presne, že takto, TNTčko do stredu a tak, tak, tak. Jep, máme granát. A teraz, čo môžem s týmto granátom robiť? Incendiary, if you're not impact grenade, nope. Jo, potrebujem iba tento incendiary, čo je? Teraz to bol brimstone mine. Zup! No super, to je díky, to je zrovna to, čo nepotrebujem, to zup. Ale čo je? To čo?
Hey, grenade. If you better run. You better take cover. To akože to nejaký ultra bum bum, alebo čo? Flaming Wheel of Destruction. Incendiary granáty sú vždycky dobré proste proti všetkému, takže... Máme granát, prišli sme o polku veci. Ale... Dá sa povedať, že... Máme namanené materiály na to, aby sme mohli začať reálne produkovať tie... Určite jednu noc pôjdem. To nebude v tomto dieli už, to už nič. Pôjdem. A budem behať po svete a normálne zabíjať creeperov a tak, aby som nafarmil si tie základné súroviny, kým ešte sa spawnujú. Je štvrtá úroveň, ty kokos, takže všetko začne byť o podstate ťažšie. Keď sme u týchto ťažkých vecí asi môžem robiť ešte steel veci a z tohto nejco železa nemám železo. A asi takto aj vidím, no. Ale neviem, či neurobím... Neurobím. Čo je? Čo sa dá robiť toto? Headbomb. Super. Cooked Parasite Heart. Lure. Fint. Pohoda. Každopádne, urobím si aj ten meč, ten bol docela, nemusím si robiť meč, musím si robiť meč, nie je to tu, ne? Je tu, dobre, tak budeme mať titánový meč, budeme mať zase inú kombináciu ako vždycky. Ale že mám šípy, javelin a nesrátil som toko z toho stealingu, toto ma ani tak nesere, ale sere ma. Bol som lukostrelec jedného dňa, power 2 a teraz nie som nič, nemám žiadnu power 2, to som strátil, na to ma teraz troška vytočilo ešte viac, keď som prišiel na to, že to nemám. Každopádne, tuto to rovno aj seknem, prišiel som, neprišiel na kovači, ty vole, čo sa nasral. O zlaté jablka som prišiel tiež. To bolo drahé. Nevadí, táto smrť bola pomerne drahá, my sa z toho zotovíme ďalší diel. Každopádne, ja vám ďakujem za zhľadnutie. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite zanechať like a odber. A my si vidíme u ďalšie videa. A užívajte. Čaute.